Konečne doma. Ty, čuj tu, Skaja, ty, ale že fakt, že nenormálne dobre vypátraš. Teda, vlastne, len nenormálne, no. Ale dala si už tú neprestrelnú vestu, nie, Skaja? Ale to už robia aj nary. Nary! Bobor, tak som čakala, že čo bude. Ale nesklamal si ma. Stále ten istý chrapuň. Chrapuň možno som, Skajka. Ale jediný z vás všetkých som zostal verný službe v zbrani. Viete, koľko som... Čo? Fľaš vytriedil? Fľaš? No, neboj sa. Nemyslí si, že som sa nepozeral, ako sa tam mocuješ tými prepravkami, dobre. Ty ostráha. Dobre. Hurka, toto mi hovorí jeden zlodej klobásových odreskov. Ty, je mi s teba normálne na grc. Ináč aj z tohto tu, jak to tu vyzerá, pozri. Aha! Si pána, kúkajte tu, aha, maskačovo chlebíky. Ale nemali by sme začať po kapitánovi pátrať. No dobre, ale dachto musí strážiť skačmu. Aj tam dachto musí takú šičko urobiť poradek, za to, že ja, ak som zostavoval tým, tam som nemal na to čas. Ja osobne by som navrhoval Šaňa. Mňa? No. Počkať, prečo mňa? No lebo si debil, Šanko. Ale ja chcem vyšetrovať tiež. No ako malý. A kde sa dozvieš najviacej informácií? No kde? Hej. V krčme. No. Ty tam musíš ísť, tam budeš naša spojka. Áno. Myslíte? Počkaj, nie, ty tam budeš naša spojka, plyn. A hlavne brzda.